Máš pocit, že nevždy vnímaš svoju intuíciu, že niekedy ti odpovede prichádzajú a niekedy absolútne nevnímaš, nepočuješ, a nedostávaš ten impuls, ktorý by si potreboval alebo potrebovala. Alebo máš potom pocit, že si musíš vyberať medzi tým, že sa chceš rozhodnúť skrze srdce alebo skrze myseľ. Máš pocit, že tvoje mysli sa nedá dôverovať. Všetko toto je výsledkom tvojho vnútorného nastavenia. A závisí to práve od tvojich vnútorných presvedčení, ktorým si uveril. Keď nevnímaš svoju intuíciu alebo máš pocit, že nemôžeš dôverovať, tak v tomto prípade ti dokáže pomôcť Psyche metóda. Ako? Presne tak, že Psyche využíva určité procesy, ktorými môžeš transformovať a zmeniť v prvom rade tie svoje vnútorné presvedčenie. Ak máš presvedčenie, že nemôžeš dôverovať svojej intuícii, tak vtedy budeš všetko robiť preto, aby si jej nedôveroval, aby sa ti ten vzorec opakoval. Ale pomocou Psyche vieme tento vzorec veľmi ľahko a jednoducho prepísať. Môžeš tam mať presvedčenie, že nemôžeš dôverovať mysli a potom sa rozhoduješ iba skrze srdce. Ale my potrebujeme mať zosúladený ten mozog, obidve hemisféry. Nepotrebujeme sa vedieť rozhodovať hľade tej logickej mysle, ale zároveň mať k dispozícii aj tú intuíciu a to srdce. Tam vzniká takýto vnútorný rozkol, tak to je často spôsobené práve tým, že v našom živote sa stala nejaká traumatizujúca situácia alebo nejaká stresová situácia, ktorá spôsobila, že ten náš mozog už nebol v tom zosúladenom stave, ale niektorá z tých hemisfér sa odpojila. A či už to bola práva alebo ľavá, tak podľa toho vlastne máme ten problém a nedokážeme buď vnímať tú intuíciu a sme príliš v logike, alebo sme príliš v tej intuícii a zase nevnímame tú logiku. A Psyche má tzv. Balans, ktorý sa volá transformácia vnímania stresu, ktorý umožňuje zosúladenie týchto mozgových hemisfér, dostane ich do tzv. Whole brain stavu. A mnohí z vás už možno viete, že my máme dve mozgové hemisféry a každá tá hemisféra je zodpovedná za niečo iné. Tak napríklad pravá mozgová hemisféra, teda ten ženský princíp, je zodpovedný práve za to, aby sme vnímali skrze intuíciu, aby sme sa dokázali identifikovať so skupinou. Myslí skôr v takých obrazoch, používa emócie. Kdežto tá ľavá mozgová hemisféra je skôr zodpovedná za analyzovanie, za to myslenie, za to identifikovanie sa s jednotlivcom, že používa takú tú logiku a tie dôvody. To je tzv. Ten mužský princíp. V našom živote naozaj potrebujeme, aby ten mozog sme mali v zosúladenom stave. Teda prepojenú ľavú aj pravú hemisféru a vtedy tu nedochádza k vnútornému rozkolu a my využívame plný potenciál aj tej intuície, aj rozhodovanie sa skrze tie logické dôvody. A keď sa stane niečo stresujúce v našom živote, tak sa nám jedna alebo obidve hemisféry môžu odpojiť. My nemáme k dispozícii tento náš potenciál a buď sme potom príliš v emóciách, alebo príliš v logike, alebo sme úplne zamrznutí. A to nie je to miesto, z ktorého sa chceme rozhodovať. Takýmto spôsobom Psyche dokáže veľmi krásne podporiť tú schopnosť správne sa rozhodovať a naozaj cítiť ten vnútorný súlad, aby ste nezažívali tie vnútorné konflikty. Takže na jednej strane môžeme spoločne pracovať na prepise tých podvedomých vzorcov, ktoré nám hovoria, že treba nemôžeme dôverovať svojej intuícii alebo že nemôžeme veriť svojej mysli a naozaj to zosúladiť. A na druhej strane môžeme práve pracovať vďaka tomu stavu whole brain s tým, aby sme boli neustále v tom whole brain stave a tým pádom budeme mať k dispozícii obidve hemisféry a môžeme sa z obidvoch týchto hemisfér rozhodovať a vtedy naozaj dosahujeme ten svoj plný potenciál. Ak ťa to zaujalo a cítiš, že máš nejaké medzery v oblasti rozhodovania, v oblasti intuície, cítiš tam nejaký vnútorný rozkol alebo nejaké limitujúce presvedčenia, tak som tu pre teba na mojom webe www.oslobodsvojmysel.sk. Nájdeš všetky podrobnosti, ako si rezervovať konzultáciu pomocou metódy Psyche so mnou. Teším sa na teba.